Zvyknete dovolenkovať v Chorvátsku? Tak naše ženy na 44. olympiáde v Indii v Chennai práve proti Chorvátsku v 5. kole nastúpili. No a napriek tomu, že sme boli taký miniatúrny papierový favorit, zápas dopadol remízou 2-2. Ako hrali naše reprezentantky, to si ukážeme hneď v tejto chvíli. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik. No a poďme hneď na to a začneme od spodu, kde na štvrtej šachovnici čiernymi hrala naša Alenka Mrvová proti Tihane Ivekovič. Rozdiel v ELE je zhruba 100 bodov, alebo niečo do 100 bodov. Nie je tak veľa, no ale Alenke teda evidentne táto partia nevyšla, nakoľko ju prehrala. Čo sa stalo, to zistíme za chvíľočku, kedy po nejakom otvorení vidíme, že vlastne ten evaluation bar je úplne viac menej v rovnováhe, takže toto je stále nejaké štandardné otvorenie, alebo teda sa dostávame do štandardnej pozície. Tu sa tej čiernej podarilo vlastne vytvoriť alebo rozpojiť pešiakom na dámskom krídle, čo môže byť práve ten C-čkový pešiak niekedy slabinou, pretože nebude mať oporu nejakého svojho kamaráta. Prišlo E5, jazdec na B3, biele chyba navyše ešte je ošáda, preto aj možno nevymenila tú dámu, aj keď v podstate mohla teraz. Dáma C2, strelec na E6, ošáda, už dokončila vývin aj tá biela, prišla väža na D1. No a ako som spomenul, Alenka vlastne ten jej úmysel bol v podstate veľmi jednoduchý, naozaj na toho C-čkového pešiaka zautočiť a vytvárať na neho tlak. Prišla väža AC1, pokryla ho jazdec na B6, teraz ho môže vlastne či už z A4 alebo dokonca aj z D5 opätovne napadnúť. Dáma na E4 v 5, zrazu ako keby hraje aj na tom kráľovskom krídle, respektíve ona tú dámu chce z toho centra ako keby dostať, ale to F5 mi príde aj možno také nejaké oslabenie toho kráľa práve po diagonále A2, G8, uvidíme, čo sa teda stalo. Plán je, predpokladám, niekde tú väžu dostať možno na C6, ale na F3. Tu možno zaujímavé bolo niekedy nejaké E4 zahrať, dáma na F7, C4. Teraz ten pešiak je paradoxne iba jedenkrát krytý a 1, 2, 3 krát napadnutý. Ale v podstate tá biela môže niekedy dobrať aj na B7. Je to taká zaujímavá pozícia, ale stále v rovnováhe G5. Takže presun ťažiska hry zrejme na to kráľovské krídlo. Neviem, aký je zámysel Alenky, ale možno teda rozprúdiť aj nejaký útok na tom kráľovskom krídle C5. Jak ten pešiak popostupoval a zrazu vlastne z takého slabého pešiaka sa možno stáva aj taký silnejší pešiak, lebo teda priamo ohrozuje jazdca na B6, ten ide na D5, jazdec na A5, už na B7. Ak by padol pešiak na B7, tak zrazu ten C-čkový pešiak môže nabrať na veľkej síle, veža na C7, strelec na E2. Ale stále partia je, no nechcem povedať, že v rovnováhe biela má menšiu práveže výhodu. A teraz dokonca už tá výhoda sa aj výrazne teda zväčšuje. Veža H6, E4. No, zámysel čiernej je naozaj to ťažisko hry presunúva na kráľovské krídlo. To je jednoducho evidentné. Ona sa rozhodla zrejme ako keby vytvoriť nejaké hrozby a dopracovať sa k tomu bielému kráľovi a opustila vlastne tú pôvodnú myšlienku útoku na toho pešiaka na C3. Čo možno, keby sa toho držala, tak tento plán by bol síce možno taký pomalý, možno by to tá biela ako keby dokázala držať, ale teraz sa vlastne tej bielej podarí zaktivizovať svoje figúry a pozrite sa, čo sa stalo. Jazdec F6, jazdec na C4 a teraz naozaj sú to nepríjemné veci. Nejaké vyhodenie jazdca vlastne prichádza do úvahy, lebo práve, hop, jak som spomínal tú diagonálu, tak teraz vlastne by tá čierna došla o dámu, takže toho jazdca tam v úvodzovkách musí strpieť a on ide hneď v ďalšom ťahu, možno aj niekde na D6. Jazdec na E8 dáva do väzby jazdca s kráľom a jazdec futaší na D6. To sú naozaj komplikácie. Jazdec na D6 anyway, napadnutá dáma.
toto je otázna pozícia, teda začieneho, toto je fakt otázna pozícia. Alenka sa rozhodla dať dámu za v podstate vežu a figuru, ale tá biela ide proste hneď do nej a snaží sa vlastne hrať na tú slabosť toho čierneho kráľa, veža na F6, GX F5, veža F5 a maximálna aktivizácia a efektivita vlastne tých troch figur, ktoré sú na šachovnici. Šach ústupí dáma na H8, odtiaľ to vlastne jednak teda hlavne môže brať pešiaka na H7, veža na F6, dáma H7, šach kráľ F8. Tuto si treba dávať pozor na nejaké maty, akože v tejto chvíli to nehrozí, lebo je to aj strelec, aj veža. Ale je to nepríjemné, jednoducho. V podstate čierna má nejakú materiálnu, nazvime to, ani nie že kompenzáciu, ale mohli by sme hovoriť o nejakej teoreticky materiálnej rovnováhe, ale tie figury sú absolútne neskoordinované a ešte teda plus ten kráľ je pod útokom. Ďalší pešiak padá, zrazu ten C-čkový pešiak, to ešte nedávno bol vlastne na bratie, sa môže stať veľmi, veľmi nepríjemným postupovým pešiakom. Ako partia pokračovala ďalej, teraz naozaj tu dokonca je priama hrozba, má tu veža na G7, dáma F6, šach, kráľ G8 a ten pešiak ide dopredu. C6, pozrite sa, ten pešiak napokon prežil pomaly celú hru a ide do dámy, to je neuveriteľné. Dáma na E5, jazdec na C7, A4, G4, takže ešte stále tu žijeme nejakú nádej na možný útok na toho bieleho kráľa. E4, strelec na F7, samozrejme ona by rada menila, no ale biela to zobrala. Tak akože v lepší prospech proste zobrala tú blokovaciu figuru pre toho pešiaka, strelec zobral na H5, ale po ústupe dáma G3 teraz zastavovať toho pešiaka môže byť veľmi veľmi komplikované, už je na C7, tá väža sa síce nepohla, ale ona tu robí perfektnú prácu práve v tom, že podporuje postup toho nebezpečného pešiaka, väža na C8, dáma na D6, ale H7 a ďalší ide dopredu, tak toto, pozrite sa priatelia na to, toto je nepríjemná. E6 proste ide normálne, ako keby jej ruky išlo otrhnúť, veža na C5, strelec na G6, dáma D7, šach, kráľ H6 a už sú dvaja na 7. rade, tak toto je nepríjemná situácia. Jednoducho, toto, tí pešiaci, pozrite sa takto, keď musíte blokovať pešiakov, to je fujky, veža na C6, kráľ H7, dáma na E6, veža na G8, premena dámy, dve dámy na šachovnici v partiách našich reprezentantov sme myslím ešte nemali, veža CX E8, ďalšia dáma, takže biela si dokonca postavila v tejto partii dve dámy, no a v tejto chvíli partiu prehráva, ten ťah jednoducho. Toto by sa ešte mohlo stať, alebo veža a C8 sa Alenka stala, pretože tá partia už v zásade nemala význam, to aj keby sa vymenilo, tak to je dáma proti strelcovi. Ale teda táto pozícia je naozaj, že pre čiernu už úplná katastrofa, plus teda hrozí v podstate tuto aj nejaký pomalý mat. No, čo dodať? V podstate, ja by som to tu možno vyhodnotil, túto partiu, ako taký vlastne zmena plánu, ja to možno sem prekliknem, áno, toto bola tá situácia, ale ešte sa vráťme trošku dozadu. Áno, zmena plánu, v podstate tu Alenka už mala asi ten plán, že chce tie figury dotiahnuť na kráľovské krídlo a pokúsiť sa možno o nejaký útok na toho bieleho kráľa, to sa nepodarilo. A napokon, pozrite sa, pešiak na C3, o ktorom sme hovorili na začiatku, že je slabina, tak sa z neho stala dáma. Napokon vyhral tú partiu. Kto by si to bol v tejto chvíli pomyslel? Keby možno teda sa čierna držala toho plánu, že bude ako keby to hrať práve na tohto pešiaka, ktorého teraz aj pohodlne dokáže blokovať napríklad, tak by tá partia bola samozrejme úplne o niečom inom. No toto muselo Alenku mrzieť. Poďme sa pozrieť na ďalšiu šachovnicu, kde to bolo naopak veselšie, pretože bielými hrala Svetlana Sučíková proti Anna Marii Radičovič.
Elový rozdiel tiež nejakých 80 bodov, čo nie je nejak dramaticky veľa, ale teda Svetlanke sa partia podarila. Poďme sa pozrieť, čo sa stalo v partii. Opäť vidíme tento domček, myslím, že vo Svetlankinej partii som to už videl párkrát, takže bude to jej obľúbené otvorenie, pardon. Alebo je to také niečo naordinované od Igora Štola. Zatiaľ sa to možno osvedčilo, tak sa toho jednoducho bieli držia, ale čierny v podstate robí tú istú výstavbu. OK, takže prejdime otvorením. A čo sa stalo zásadné v tejto partii? No, čierna sa akože odvážne púšťa vlastne do tej pozície. Biela to nemení, biela ustupuje strelcom. S tým, že teda ak vymeníš, má otvoria sa jednoducho slupce, tam sa môžu vymeniť veže a sa ďalej. Ale čierna teda sa snaží ako keby zaktivizovať nepríjemným spôsobom. Avšak biela kontruje. Biela takisto si ako keby trošku vyskočila do tej pozície. Čierna sa ju samozrejme snaží zahnať. Dáma na F3. A4. Ani jedna nechce brať. Tu sú pešiaci na bráne, Figury ďalšie sa nejakým spôsobom nedajú meniť. Dobre, takže čierna sa už rozhodla vymeniť. Možno aj preto, že otvorí si vlastne tento ačkový stĺpec. Veža na A2, dostáva sa čierna na druhú radu. No, opticky to ako keby pôsobí, že čierna má trošku aktívnejšie figury, ale keď sa pozrieme na hodnotenie, tak je to úplne remíza. Niekde sa však musela stať chyba. Aha, tak pozrieme sa. Teraz vlastne prišla nejaká taká akože, nechcem povedať, že asi dočasná obeť, tak to nazvime, lebo teraz vlastne prichádza vidlička. Jazdec na C3. Tu možno teda, neviem či tá čierna toto ako keby podcenila. Hop. Strelec na, aha, že nevezme hneď toho, tú vežu. Jaj, moment, nemôže brať vežu, pretože pešiak na F2 visí. Úha, takže strelec na E3 je v podstate taká nevyhnutnosť. Jednak je teda pole F2, ale zároveň vtipne, ja teda modelo, vlastne napadá ďalšiu figuru, ale čierna má napadnuté dve figury. Takže takouto vtipnou, ako keby záchranou brzdou, nie len, že je figury, ale zároveň ich aj napadá. OK, jazdec na D7, veža na C1, strelec H6, jazdec C7, chce sa dostať na nepríjemné pole na E6. Teraz dokonca tá čierna stojí podľa počítača kúsoček lepšie, stále tá veža otravuje tú bielu na druhom rade, ten pešiak na G2, samozrejme biela ho môže dobrať, ale to si necháva ako keby ťah do zásoby, snaží sa aktivizovať svojho jazdca, napadať vežu. Ale pozrite sa na to, tá čierna neustupuje vežou, ale ide vežou na E2, a to z toho dôvodu, že teraz v podstate tu môžu byť také momenty, že strelec vezme na E3 a vlastne dáma bude potom brať na F2, a to by bolo už aj za chvíľu možno s nejakým matom, preto by išla dáma H4. No, čierna stojí opticky, ale aj naozaj podľa hodnotenia lepšie, preto aj Svetlanka sa snaží vlastne o výmenu tých dám, išlo G5 a toto bola chyba, vidíte, že tento posuvník tu vyskočil úplne dramaticky z minus 2,7 na plus 5,4, tak poďme nejakú taktiku, čo môže byť v tomto chyba. Išlo dáma na G4, dáma na F3, jazdec na F8, aha, dáma na G4, je napadnutá jedna väža, je napadnutá druhá väža, dáma na F3, jazdec na F8, dáma na G4, hajc G4, strelec na F8, strelec na G5, jazdec na C5, takže prišla séria výmen, no a z tých výmen vlastne biela vychádza s kvalitou viacej a sme v koncovke, tu ešte padne predpokladám pešiak na G2 a budeme sa baviť o nejakom technickom alebo technickej realizácii práve tejto výhody. Čierna ešte teda sa snaží stále držať tej myšlienky niečo zobrať na F2, ale tu si to už Svetlanka predpokladám veľmi dobre pokryja, snaží sa hneď samozrejme zaktivizovať svoje figury, bere toho pešiaka, jazdec na F6,
G5 jazdec D7 veža DC1, jazdec na C5 veža na C7 šach, ale G6 LS na C5, DXC5 a po veža D1 sa čierna vzdáva, pretože tento pešiak jednoducho je nezastaviteľný, alebo len veľmi ťažko zastaviteľný, no asi nezastaviteľný, lebo aj po nejakom LS na D6 v podstate môže tá biela jednoducho zobrať pešiaka na B7 a potom sa snaží toho strelca jednoducho odtiaľ to vyhnať a pešiak jednoducho je podporovaný vežou z D1 a to by bolo naozaj nezastaviteľné pre tú čiernu. No z horšej pozície, tak to musíme objektívne povedať, z horšej pozície tá čierna teda to trošku, jak sa ho prepálila a po G5, dajme si ešte tento moment partie, po G5 teda sa Svetlanka chytila svojej šance a dotiahla partiu do víťazného konca, čo teda klobúk dole, že nespanikarila, že vydržala ten tlak, aj keď teda stála naozaj objektívne horšie, ale zacítila drobné pochybenie superky, ktoré možno nebolo hneď tak zjavné, ale našla vyhrávajúce pokračovanie a už sa ho držala a už nedala superke, jak sa ho jej nadýchnuť. Na druhej šachovnici máme remízu Zuzka Hagerová proti superke Anne Berke 2-1 6-3 versus naša hráčka zhruba o 100 aj niečo bodov viacej 2-2-9-3. No a v tejto partii sa stalo po rýchlom otvorení, opäť tu máme Sicílsku, čo sa stalo? Opačné ošady, dobre, takže dievčatá evidentne jednoducho nehrali túto partiu na remízu, ale zrejme teda priebeh a zrovna, teda čo mňa udivuje, lebo ešte teda som nevidel tú partiu, ale že vlastne obi dve idú vlastne do toho útoku a skončilo to remízou, alebo teda s mierom, tak to som zvedavý, že kde nastal ako keby ten zlom. Stále ten posuvník je v rovnováhe 0,0. A tu vidíme takú blokádu. Hop, hop. A v podstate tej, môžeme povedať, že čierne sa podarilo ako keby odraziť nejaký ten prvotný útok bielej. V podstate zablokovala postup pešiakov. Tá biela nemá otvorený stĺpec do nejakej koncovky. Dokonca ten háčkový pešiak môže byť nepríjemný. No a Naopak, čierna ide do útoku. BN na C2, tá väža je samozrejme chytá. A teraz je otázka, brať alebo nebrať. Tá biela sa rozhodla dať dámu za dve väže, takže opäť máme takú zaujímavú nerovnováhu na šachovnici. Počítač trošku preferuje pozíciu čiernej, a to možno z toho dôvodu, že ten kráľ je opäť v takej slabšej pozícii, alebo je viac odokrytý a predsa len tá dáma tu má nejaké možnosti šachov, čo aj teda hneď uplatňuje kráľa 2 LS na G6 šach. Tu len teda sa môžeme zamyslieť nad tým, že prečo to nezobrala. Ak by to zobrala, tak by zrejme prišlo niečo. Aha, nie, pardon. Aha, nemôže brať, pardon, lebo prichádza takýto šach. Takýto šach prichádza dokonca ešte po vtipnom jazde C2. Chcel som povedať, že dáma na D3 so šachom a s vidličkou, ale samozrejme to si musíme dávať pozor, lebo jazdec by nás vyhodil. Ale zrejme by tu možno stačilo aj niečo ako král F7. Asi áno, asi by to stačilo. No a túto pozíciu už čierny vyhrá bez problémov. Takže po král A1 išlo B4. Chce samozrejme ísť na nejaké matové hrozby, ale B4 teda vyzerá ako niečo slabšie, respektíve tej bielej sa to podarilo sa tu schovať. B3, dáma na E8, jazdec na G3. Bielej sa podarilo vlastne tie figúry skoordinovať. To je presne to, čo sa vlastne Alenke Mrvovej na tej šachovnici, kde tiež bola takáto, nazvime to podobná nerovnováha, tu je dáma za dve veže, tam bola dáma za vežu a jazdca. Jej sa teda tá koordinácia figúry nepodarila a teraz bielý naozaj má tie figúry pomerne aktívne, preto zrejme aj došlo k remíze, dáma bola napadnutá, musela ustúpiť, no a plus má teda ešte takéhoto silného pešiaka, ale samozrejme čierna to musí hrať tiež na aktivitu, správne sa snaží rozbíjať
tú pozíciu Piele, ale pozrite sa, A4I je vyhodnotený ako, ako slabý ťah. Čo by sa mohlo stať po A4I? Môžeme len tak nakúknúť do počítača. Veža na C8, hovorí počítač. Král, povedzme F7, D7, strelec na D7, jazdec na D6, šach, oh my god, OK, tak to je koniec. To je koniec, to by bol ichli koniec. Priatelia, takže A4I bola hrubá chyba, ale biela to nevyužila, biela zahrala veža C8, čo je vyzerá akože fajn stále. Král H7, teda ona stále má tú výhodu, aj ju drží tá biela. Čierna teda ustúpila na H7, zrejme možno videla aj tú možnú vidličku práve. Obetuváva dáma na E8, veža na E8, teraz má už dámu proti dvom vežiam a jazdcovi. Rozmýšľam, čo sa tu stalo. Dobre, napadla vežu, uhla s vežou, zobrala pešiaka, teraz je napadnutý ten jazdec. Úha, a tu asi došlo to prepálenie. Biela teda išla hneď dopredu pešiakom s plánom postaviť si dámu, však ako inak. Ale pozrite sa, ona tu našla asi nejaký, aha, takýto šach nepríjemný. Hop, šach a väčší šach, zachránila sa. OK, zachránila sa väčším šachom. Tak tu mala teda Zuzka fakt šťastie, musíme to tak povedať, ale dobre, no však hrála, čo to dalo. Ale D7 bola chyba. Čo bolo lepšie zahrať? Veža kráľa D5, pokryť si toho jazdca po nejakom A3, čo vyzerá dosť rozivo, lebo B je tomu kráľovi vlastne ústupové pole. Hop, a môžu tu jednoducho hroziť maty po tej poslednej rade, ale jednoducho kráľ vstúpi na B1 a má ústupové na pole na C2. A whatever. Proste ten pešiak teraz už je zrejme nezastaviteľný. Môžeme si ešte kooperatívnu variantu ukázať. Dáma H1, šach, král C2, dáma A1, samozrejme akože buď napadnúť alebo semdačach. Takisto je aj veža napadnutá. No ale teraz by prišlo to D7 spomínané. Dáma A2, král D3, napadnutá, hop, dáma vezme, král E2, jednoducho sa schová, A2, veža A5, teda drží toho pešiaka, dáma na B1, no toto spočítať asi není úplne v ľudských silách, ak áno, opravte ma, alebo vidieť, že jazdec F6, GX F6, a teraz si až postaví dámu, dáma na E4, takéto nejaké šachy, ale tu vlastne tá dáma veľmi vtipne kryje vlastne tieto veže, a pokiaľ sa podarí tomu kráľovi schovať, tak jednoducho biely má o dve veže viacej a túto partiu proste musí vyhrať. No, Zuzka ušla obajovi z lopaty, tak si to musíme povedať, objektívne, jak to bolo. A našla teda záchranu, čo je paráda, pretože ak by ju nenašla, tak by sme nemohli vlastne sa tešiť ani z remízy 2-2 proti Chorvátom. No a na prvej šachovnici hrala Zuzka Borošová proti Mirjane Medič. Zuzka Borošová mala biele figúry, opäť rozdiel zhruba nejakých možno 80-90 bodov, Zuzka má 2277 a je superka 2194. Čo sa stalo v tejto partii? Máme na stole francúzsku obranu, a toto je opäť môj ten obľúbený variant, dobre, tu máme stále otvorenie. Hop, výmeny. Teraz bola možnosť možno vymeniť tie dámy, ale čierna teda sa to snaží hrať na nejakú aktivitu ešte, dať prípadne šach, rozbiť vlastne tých pešiakov a potom teoreticky meniť tie dámy. Hop, teraz už samozrejme brať by to bola chyba, pretože by prišla o dámu, to je ešte taká malá vsúka, keby sme boli menej pozorní. B4 napadla toho jazdca, A5, no čierna síce odkladá ošádu, ale jej figúry a to centrum vyzerá tak pomerne stabilizovanie. Stále teda tu ostáva pre toho čierneho otázka toho
Bielopolnosť Elca, ale napríklad tady toho budem môcť vymeniť. Jazdec E7, jazdec D4, veža B8. Dáma GTI a teraz pozrite sa, teda Zuzka ide priamo do nejakého protiútoku, ale čierna sa nelaká. BE jazdca na GTI, pešiak na GTI, pardon, na DTI. Ošáda, takže nebojí sa. A čo prišlo? F5 by bielý chcel možno pretlačiť, ale najprv teda aktivizovať vežu na slepec, možno aj zablokovať vlastne pole C6, lebo teraz je vlastne kryté aj jazdcom, aj vežou, strelec na D7, takže odtiaľ to sa rozhodla vlastne to pole ako keby kryť, aby možno aj tá väža s dámou zostali práve na B-čkovom slepci a mohli prípadne robiť nejaký prielom väža FD1, väža FC8, dáma E3, strelec na B5, výmena, väža na C1, takže už máme tu teraz pomerne veľa výmen. Veže zmizli zo šachovnice, no a čo ďalej, teraz nemôže úplne brať toho strelca, lebo prichádza o dámu. H6, jazdec na F5, tak takéto vtipné odskočenie jazdca, ako ja som hovoril, že nemôže brať na F5, na B5, ale na F5 môže odskočiť, lebo si kryje dámu a zároveň teda ešte hrozuje aj toho jazdca na E7 s takým akože medzi šachom zobrala. Musí brať dámu, ok, jazdec na C6, jazdec na C2, strelec na A4, B3, strelec B5, král G1, F6, D4, král F7 a tu sa superky dohodli na emíze. Počítač hovorí, že čierny stojí trošku lepšie, možno práve kvôli tej slabine, alebo kvôli tomu pešiakovi na D4, ale zase ten král tam vie pomerne rýchlo sa dostať do toho centra, a takúto pozíciu by mala tá biela udržať. To znamená, že v tejto partii sa asi nič také dramatického nestalo a emíza je fajn. S družstvom Chorvátska sme tým pádom emizovali 2-2. Hlavne teda gratulácia k partii Svetlanky Sučíkovej, ktorá vyhrala pomerne partiu, kde stála na PHU. Čo teda môžeme hovoriť o nejakom šťastí, ale tak každý si musí svojho žolika niekedy vyberať. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, ak sa vám video páčilo, budem rád za váš like, komentár alebo odber tohto kanálu, no a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.